V dnešnom videu sa pozrieme na Sigmu 17 mm f4 DGDN v kombinácii s Panasonicom S9. 17 mm f4 je jeden z najmenších L-mountových objektívov na trhu, čo znamená, že veľmi dobre pasuje na jeden z najmenších full-frame fotoaparátov na trhu Panasonic S9. V tomto videu sa pozrieme na výkon a vlastnosti 17 mm DGDN v kombinácii s S9, aby sme zistili, ako spolu fungujú. 17 mm je ultraširoké ohnisko, ktoré ponúka veľmi široký zorný uhol a dramatickú perspektívu. Kladie veľký dôraz na popredie a veľmi malý dôraz na subjekt. Je to veľmi vhodné ohnisko napríklad na krajinky, mesto, architektúru alebo interiéry. F4 nie je najsvetlejšie ohnisko, ale na full frame stále stačí na slušný výkon v slabom svetle. 17 mm DGDN je 48,8 mm dlhý a v L-mountovej verzii váži 225 gramov. Sigma tvrdí, že pri I-Series je zážitok z používania objektívu rovnako dôležitý ako výstup, čo môžem potvrdiť. Mne osobne sa páči minimalistický dizajn I-Series objektívov, ktoré podľa mňa vyzerajú vynikajúco. Objektív pôsobí maximálne prémiovo. V tejto kategórii môžem dať Sigme iba plný počet bodov. Objektív má gumené tesnenie okolo bajonetu, ale podľa dostupných informácií nie všetky časti objektívu sú plne utesnené. Napriek tomu, že objektív má iba 225 gramov, kombinácia s S9 je stále mierne ťažká na predok, keďže je to jeden z najľahších full-frameov na trhu. Napriek tomu je to veľmi dobrá kombinácia, čo sa týka rozmerov. K SP2 samozrejme tiež pasuje vynikajúco, aj keď v tomto prípade je veľkosť menšou prioritou. Objektív má 55 mm závit na filtre, čo nie je veľmi často používaný rozmer, takže v tomto prípade by som asi použil redukciu na väčší závit. K objektívu sa dodáva kovová clona, ktorá patrí medzi najkvalitnejšie, aké som kedy používal. Čo sa týka ovládacích prvkov, máme tu ostriaci prstenec a clonový prstenec. Ostriaci prstenec má primeraný odpor a poskytuje aj isté množstvo umelej spätnej väzby. Uhol otáčania sa dá nastaviť v menu fotoaparátu rovnako ako s objektívmi Panasonic. Prstenec má veľmi dobrú textúru, vďaka čomu je používanie nadštandardne príjemné. Clonový prstenec má kliky na tretinách expozičných hodnôt. S9 má na vrchu iba jedno ovládacie koliesko, takže dedikovaný clonový prstenec je určite vítaný. Ak chcete radšej používať koliesko na aparáte, stačí nastaviť prstenec do polohy A. Ako je to teda s optickými kvalitami? Objektív som testoval s Panasonicom S5 IIX, keďže Ravis S9 v tom čase ešte neboli kompatibilné s Lightroomom. 24 megapixelové full-frame senzory patria medzi menej náročné, čo sa týka požiadaviek na optické kvality objektívov. Kvalita v strede záberu je vynikajúca už od F4. Toto je maximálne množstvo detailov, ktoré sa dá s 24 megapixelovým senzorom zachytiť na tejto scéne. Vidno je malé množstvo chromatickej aberácie, ktoré ale v reálnom používaní nebude vidno. Rovnakú kvalitu dostanete od F4 do F8. Na F11 je vidno malé množstvo difrakcie, ktoré ale znova nebude v reálnych podmienkach problémom. Difrakciu je viac vidno na F16. V podstate to isté platí o kvalite v rohoch. Množstvo detailu je veľmi dobré už od F4. Medzi F4 a F5,6 je drobné zlepšenie, ktoré je ale vidno iba pri približovaní. F8 je veľmi podobné ako F5,6. Nejaké množstvo difrakcie je vidno na F11 a viac na F16. Podľa očakávania je Sigma 17 mm f4 DGDN viac ako dostatočne opticky dobrá na 24 megapixelové senzory. Zachytáva množstvo detailu s dobrým kontrastom a celkovo robí veľmi pekné ultraširoké fotografie a video v kombinácii s S9. Oba ponúkajú fantastický pomer kvality výstupu a veľkosti vybavenia. 17 mm DGDN je tak rozhodne jeden z objektívov, ktoré sa k S9 hodia vynikajúco. Ako väčšina malých objektívov pre bezzrkadlovky, aj 17 mm DGDN sa spolieha na profilové korekcie. Množstvo sudového kreslenia je celkom významné, ale na pomery ultraširokých objektívov nie je nejako extrémne. Profilové korekcie v Lightroome alebo vo fotoaparáte skreslenie úplne eliminujú s veľmi priateľným dopadom na kvalitu obrazu v rohoch.
Množstvo vynetácie po korekciách je minimálne, takže toto je v poriadku. Minimálna ostriaca vzdialenosť je 12 cm, čo znamená 0,28-násobné zväčšenie. Vďaka tomu je to vynikajúci semi-makroobjektív. Keď skombinujete túto ostriacu vzdialenosť s dramatickým zorným uhlom, dostanete veľmi zaujímavú perspektívu. Kvalita obrazu na minimálnej ostriacej vzdialenosti je veľmi dobrá už od f4. Je to ultraširoký f4 objektív so 7 lamelovou clonou, takže čo sa týka rozostreného pozadia, veľa toho neuvidíme. Na blízkej ostriacej vzdialenosti sa dá dosiahnuť nejaká separácia subjektu a aj kvalita samotného bokeh je v poriadku, ale nie je to priorita. Automatické ostrenie funguje rovnako dobre ako s objektívmi Panasonicu. Je veľmi rýchle, presné a bez huntingu. V kombinácii s S9 funguje vynikajúco v slabom svetle aj v scénach s nízkym kontrastom. Znova je to 17 mm f4, čo tiež pre ostriací systém nie je nejako ťažká úloha. Rovnako dobre funguje aj vo videu. Je maximálne plynulé a úplne bez huntingu. Dôležité je, že ostriací motor je úplne tichý. Množstvo ostriaceho dýchania je na malý ultraširoký objektív veľmi nízke. Nejaké dýchanie síce je vidno, ale v realite to problém nebude. 17 mm DGDN podľa očakávania nie je stabilizovaný, ale stabilizácia senzora v S9 je v kombinácii s týmto ohniskom veľmi zaujímavá. IBIS je viac ako dostatočne dobrý na statické zábery a panning a podobne, 17 mm určite pre S9 nie je problém. Zaujímavá je elektronická stabilizácia. V nastavení High sa stabilita chôdze pomaly približuje high-endovým akčným kamerám. To robí z tejto kombinácie zaujímavú možnosť pre vlogging. Na záver môžem povedať, že Sigma 17 mm f4 DGDN je veľmi solídny, kompaktný, ultraširoký objektív. Je to aj veľmi dobrý parťák pre S9. Nie je to úplne pancake objektív so zanedbateľnými rozmermi, ale táto kombinácia je stále veľmi kompaktná a vhodná napríklad na cestovanie. Jedna zo silných stránok celej iSeries je určite kvalita vyhotovenia a mechanika ovládacích prvkov. Optické kvality sú viac ako dostatočné pre 24 megapixelové rozlíšenie. V kombinácii s L-mountovými fotoaparátmi od Panasonicu rozhodne robí veľmi pekné fotografie aj video. Za zmienku stoja aj vynikajúce semi-makro schopnosti. Pri clone f4 to asi nebude prvá voľba na astrofotografiu a video v slabom svetle. Sigma ponúka iné objektívy, ktoré sú robené špecificky na tieto úlohy. Ak hľadáte malý a zábavný ultraširoký objektív pre vašu S9 alebo v podstate aj hociakú inú bezzrkadlovku, myslím si, že so Sigmou 17 mm f4 DGDN budete spokojní. To už je na dnes všetko, ja vám ďakujem za sledovanie, ak bolo pre vás toto video užitočné, zvážte prosím odber tohto kanálu, na vaše otázky radi odpovieme v komentároch a vidíme sa v ďalšom videu.